Ahojte, ja som Ela a prevediem vás 3. a 4. dňom na našich závodoch v Moste. No, sme mali našu prvú statickú disciplínu, čo bol business plán, a potom sme náš voľný čas využili testovaním na trati. Počas toho, ako jedna časť nášho týmu testovala, tak sa ostatní išli prejsť po kruhu, niektorí si aj zabagrovali. Štvrtý deň sme začali kontrolou auta a potom nás čakali ďalšie statické disciplíny. Ako prvé sme odprezentovali Cost and Manufacturing a následne sme prezentovali Engineering Design. Dneska sa nám taktiež podarilo odjazdiť našu prvú dynamickú disciplínu, ktorou bola akcelerácia. Následne išli vodiči zo všetkých tímov na Formation Lab, kde si mali možnosť prejsť trať na Endurance. To by bolo od nás všetko a vidíme sa v ďalšom videu.